Vy ste asi nedočkavejší, jak my. Čau. Čau, Marek. Servus, Marek. Ahoj. Servus, Mišo. Čau, čau. Servus, Marek. Vítam. No tak to bolo bodca. Nech nás vedie. Podľa mňa bude bežne. To jak na tomto, na bicykle. Hej, to vždy bežne. Takto druhý rozrážam. Bože, tá toto s tým sme nepočítali, chlopi. Dobre. Počkaj, vyťahneme ti. Dobre, nevadí. Kosa na ruky. Mám hneď, som sa zohrel normálne. Takže ja som pár razy išiel hore. Dobre, a práva je... Nie, stop. Oho. Dobre, no. To nedá stať proste. Dobre, Tomáš! Super. Ty Bože. Dobre. Pravá! Chytajte. Dobre teraz, Tomáš! Ideš, ideš, ideš! Dobre, dobre, dobre! Ľava, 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 ľava! Dobre, pravá! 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 Ešte pravá! Super! Ochlp! Skoro som ešte povracal. Držíme. Dobre. Tak fúka do každého otáča. Priamo v križáku. Hej. A už chyba nechce to lepšie. Oho. Trošku si ho stabilizuj nafúknutím na zemi. Pumpky, polož a jeď. No. Dobre, ideš, no, ideš, ideš. Dobre, ideš, výborne, roste, poriadne. No, super. Krásne. On mal tak prebrzený, že chudák nevedel. Výborné, Peťo, ešte dačo polietaš možno. Pred ten strom, tak. Tak, pred neho, tak, ešte, pred neho, tak. Ježiši, či ísť ja? Jak chceš, môžem ti pomôcť, choď ty, keď chceš. Stop.
Dobre, OK. Prava. Rozbehni a prava. OK. Dobre, prava, prava, OK. Paťo mi, tu Paťo mi. Tak už aj ja som ho štartoval. Starosti a letím na stráske. Rozumeli ste, tu Peťo mi, tu Peťo mi letím. Letím na stráske, že by ste ma nemuseli približovať veľmi. Ponáhňam balíc. Čo verí len pozrieš? Čierne pivo. Nech sme na YouTube. Nech máme milión klikov. No, na krásne zimné lietanie, hej, alebo zlietavanie. Ale sme tu všetci zdraví a kompletní. Kompletní. A to je základ. Tak ktorý asi nebyl kompletný. Ja som ho úplne brzdil a proste letelo zo mnou rýchlosťou tako, že... Zemi, jak bomba. Ja som to videl z prvého radu, ja som už bol aký otočený proti vetru a už som...